Takisto to máš. Ahoj. Záhamný, hovorím tak záhamný. Ja záhamný. Takže ráno sme vyrazili do Pont du Gard. Ešte najprv sme ale museli naštartovať auto, lebo sa nám podarilo pokaziť baterku tým, že sme veľmi nabíjali. Takže nešlo nám naštartovať auto, no, celkom prúser. Ešte som zabudol povedať, že prvý deň pršalo. A zobudiť sa v mokrom stane, všade okolo blátu, no nie je to nič moc na psychiku. Ale keďže sme silné povahy, tak sme to prekusli a išli sme hľadať auto nabíjacie káble. Najprv na recepciu toho kempu, tam nemali, tak sme vyšli vonku stade a hneď prvý človek, ktorého som zbadal, bol Čech, tak som šiel za ním a pýtam sa ho, že či má nabíjacie káble štartovacie a on hovorí, že no neviem chalani, že mám nové auto, asi to tam nebudem mať, ale pozriem sa. Tak vyhádzal celý kufor a on ich tam mal tie štartovacie káble. Takže s jeho pomocou sme naštartovali auto a vydali sa do Pont du Gard. Cesta trvala krátko, prišli sme tam k parkovisku a mali sme informáciu, že táto pamiatka je zadarmo, čo nebola celkom pravda, pretože človek si tam musel zaplatiť parkovanie a ak tam nechcel parkovať, tak no respektíve nebola tam iná možnosť, kde zaparkovať. Najbližšia možnosť, kde zaparkovať bola možno, no nepoviem sprostosť, ale 5-10 km. Takže sme sa nakoniec rozhodli, že OK, tak to zaplatíme, keď už sme tu. Zobrali sme si lístok, za ktorý sme ešte neplatili. Spravili sme si tam fotečky a išli sme do múzea, ktoré je v tom areáli. To múzeum je super. Tak to je jedno asi z najlepších múzeí, aké som navštívil vôbec v živote, by som povedal. Takže sme to všetko pokúkali, pobehali, čo sa dalo. Vrátili sme sa na parkovisko. Ešte predtým sme skočili do suvenír shopu a tam sa zároveň aj platilo to parkovné. No a zistili sme, že pre študentov je parkovné, myslím, že iba 10 €. Hej, na auto. Na auto, čiže celá tá návšteva vyšla každého 2,50, čo bola priateľná cena, viac než priateľná a aj nás to potešilo. No a stade sme sa vybrali do Orange, kde cesta mohla trvať ani nie hodinku. Tam nás dosť milo prekvapilo vstup 7,50 pre študenta, čo bola šupa, ako sme dovtedy neplatili asi ešte nikde. Keď si vezmeme, že to bola prehliadka na 20 minút možno. Takéto sumy sme väčšinou platili možno trošku vyššie za ubytovanie na noc. No a tak sme sa ešte rozhodovali, či tam ideme, či nie. A bolo to tam, tuším, že po nejaké tretie alebo po koľkej, tak to bolo trošku lacnejšie. Tak to ešte asi viacej by to stálo pôvodne, ako sme platili my. Tak sme tam išli, no a čo tam bolo? No nič. Bolo to spojené s nejakým múzeom ešte, ale to už ma vôbec nezaujímalo, to sme prebehli za 10 minút, pamätáš si časť toho múzea? Nič. Asi tak. Keď sme to tam vyriešili, vrátili sme sa naspäť do kempu. Chvíľku sme sa tam zdržali a pokračovali sme prehliadkou Avignonu. Je to stredoveké mesto. Páči sa mi to, že je celé za hradbami, že pred tými hradbami nie sú žiadne domy ani nič. Proste musíš prejsť cez mestské hradby a až potom sú tam domy, budovy, ulice, proste takto. A vydali sme sa čo najkratšou cestou smerom k Pápežskému palácu. Perfektná stavba, vyzerá to ako proste hrad. Bola tam prehliadka zase s tými telefónmi. Dlhá, hodnotná. A inak poradil by som možno, že my sme si na tie telefóny asi priplácali nejaké eurko navyše, ale tie telefóny vlastne rozprávali úplne to isté, čo tam bolo na tabuliach napísané. Že nepovedali ti nič navyše, takže nebolo to až také nutné. Takže tento Pápežský palác sme si prebehli, strávili sme tam, 2-3 hodiny asi. Čo ma zaujalo, tak bola tam výstava nejakého moderného umelca a ten umelec prevažne maluje nahé ženy, proste akty. Naozaj, no. Hej, a je to v Pápežskom paláci. Medzi pápežmi tam boli oné akty. Boli tam aj portréty tých pápežov rôznych. Veľmi pekné, treba tam ísť, odporúčame. A dokonca v cene má človek ešte aj návštevu mostu, v úvodzovkách mostu, pretože ten most končí v strede rieky, tej Avignonskej.
tam to bolo super, lebo prišli sme tam okolo, možno 6-7 hodín bolo. Stihli sme to len tak, tesne pred tým, ako to zavreli. Ja som dokonca došiel ale ešte ma tam pustila. No a bolo tam super svetlo, tak sme si spravili zase nejaké fotky, nejaké videá. A stáde sme sa spokojne vybrali ešte raz do centra, sme si to tam obehli, zase sme si kúpili nejaké veci na jedenie, na pitie a vrátili sme sa do kempu, kde sme si spravili opäť pohodový večer s dobrým jedlom, s dobrým francúzskym vínom a začali sme plánovať ďalší postup, keďže už sme cítili, že ten trip už je v tej druhej polke a už sme mali aj viac myšlienok na domov a chceli sme, aby to išlo všetko vlastne hladko, takže sme začali plánovať, čo ako ďalej. Dali sme si francúzske víno, ktoré je mimochodom vo Francúzsku dosť lacné a kvalitné. Bolo španielské. Nebolo. Francúzske bolo. Ale hej, doniesol som, z Francúzska som ako suvenír doniesol španielsku salámu. A to je snaky španielské. Treba. Ja už som vedel, kam pôjdem. No a to je...